Kráľ môže rozkazovať ľudu. Otec môže usmerňovať syna. Ale človek sa musí rozhodovať sám. Len vtedy naozaj rozohrá svoju vlastnú hru. Zapamätaj si, nech ti vládne ktokoľvek, o svojej duši rozhoduješ iba sám. Aj keby tí, čo ti porúčajú, boli králi či muži pri moci. Keď budeš stáť pred Božou tvárou, nemôžeš povedať, to mi prikázali urobiť oni. Alebo ľutujem, ale na mravnosť nebol vhodný čas. To ti nepomôže. Pamätaj na to. Budem.